3, 2, 1, ott van. Ott van a tévén, a izéje. Ez valami csávó. Hát a sonka, nem? Hát tudom, hogy itt is elolva. Igen. Mindjárt 1 perces az ideje. Ve 4, ktorý sa vyrábal od roku 1979, ale toto je to ročníka trošku väčšie. A podpisuje sa na jeho výkone Oleg napokon 44,17. Zatiaľ 1:30,73, čas po 2 kolách. Chcete osloviť porovnanie rýchlosti. Po lietadle so značením ILRVS tu máme výška a náklon v poriadku. To bude pri strednom pilóne, s ktorým mal problémy Oleg Choroneko a vidíte oveľa nižší prelet ako Olega Choroneka, aký bude čas v prvom kole. Bez penalizácie 37,20 sekundy nebezpečenstva, ale sú to veľkí mafri, skvelí piloti, vynikajúci letci a Ilmars to potvrdil. Tak, prechádza teraz do vstupnej brány pred druhým kolom. 10 presných sekúnd v tomto kole a celkový čas tým pádom 46,16. Ktorá je vlastne súrodenecká dvojica a tá súrodenecká dvojica to dosiahla v roku 2022, v prípade 2023. Skvelých športovcov pod veľkou športovou značkou Made in Czechoslovakia, ale predstavte si, letecký akrobat sa stal športovcom roka 1985. Dámy a páni, našim vzácnym hostom aj v tomto roku Petr Jirmus. Je to tak a pozrite sa na to, tu bude štart Martina Šonku. A hneď na úvod nám chce ukázať, čo dokáže. Chce ukázať, čo dokáže. 350 koní dvíha vás na vrtuli. Pozrite sa, ako to drží. Tak ako niektorí modelári, keď ich vidím, keď sa hrajú s letadielkami a tie modely vísia na vrtuli. A teraz to vidíte na živom lietadle. Lietadle Extra 300 SR. A je to plus minus 10G preťaženie. Momentálne vidíte negatívne, keď je pilot vytrhávaný z tej sedačky. Symetrický profil. Symetrický profil znamená, že vodorovne, teda vrchná časť a spodná časť majú konkávna, taká oblúková. Čo nám prakticky týmto spôsobom vzniká vztlak pri určitej rýchlosti. To lietadlu zúžili krídla, čím zrýchlili roll speed, ktorý vidíte teraz. Urobí 420 stupňov za sekundu. Si predstavte, ako Martin teraz padal dolu, urobil minimálne 8 otáčok a potom ešte to vyrovnal do vodorovnej roviny a urobil speed roll. Urobte vy 8 otáčok, len tak sa zatočte a potom stojte na mieste. To je neuveriteľná práca a vlastnosti človeka, ktoré sa získavajú nielen trénovaním, ale musíte sa tak aj narodiť, aby vám to stredné ucho reagovalo presne tak, ako má. To ponímaní tohoto konkrétne lietadla a tohoto typu pri motore, ktorý má a pri jeho záťaži, ktorá maximálne môže byť 810 kg,
tak maximálne preťaženie je plus minus 10 G. Čo znamená, že celé lietadlo vrátane pilota, keď dá maximálne preťaženie 10 G, čo je možné, čo piloti zvládajú, pretože na Red Bull Air Race sú niektoré milisekundové preťaženia 12 G, tak jednoducho to lietadlo zrazu neváži 800 kg, ale váži 8000 kg, čo je namáhanie na tie nosníky a najmä na hlavne nosník veľmi extrémne. Od toho sa vyvíja aj program údržby takýchto lietadiel a konkrétne u X3 je program údržby nastavený tak, že po takýchto výkonoch akrobatických lietadlo každých 50 hodín podlieha kontrole samotných tých ovládacích plôch, ktoré sú na tom lietadle, ťahla, vyváženie, jednoducho sa skontrolujú a potom sú veľké kontroly po 1000 hodinách. Samozrejme aj motor má svoju obmedzenú životnosť, pretože hovorí sa tomu, že on tu ubere tomu motoru, potom to osolí na maximálny výkon a počujete, že toto ešte pracuje s náklonom vrtulí, že tá vrtula dostáva sa do riadneho záberu, takže motor takisto potrebuje rôzne preskúšania. Keď to premietneme všetko na peniaze, tak nám vyjde, že prevádzková hodina, vrátane paliva, vrátane skúšok, vrátane testov, všetkého vychádza takmer 200 eur. Takže ja by som si ale predstavil na jednu zatáčku, a neviem, či Martin urobí, to je zatáčka, ktorá popiera aerodynamiku. Neskutočné. Je to tzv. Plocha zákruta. No, toto robiť 180 metrov nad zemou, to chce buď odvahu, alebo majstrovstvo. B je správne. Áno, teraz, chvála Bohu, sa ukludnil aj vietor, čo môže práve hrať do kariet Martinovi Šonkovi, že môže predviesť absolútne maximum svojho umenia a to remeslo, ktoré roky cibrí už od 17. Takúto legendu aktuálne na Liptovskom nebi. Majstra sveta série Red Bull Air Race z roku 2018. Následne aj druhé a tretie miesto zaknihoval Martin Šonka. No a už nehovorím o nespočetných víťazstvách českého majstrovstva, českých majstrovstiev, európskych majstrovstiev a takisto aj dvojnásobným vicemajstrom sveta v akrobatickom lietaní. Je asi ťažšie ako 600 kg. Ultraľahké lietadlo, jeho maximálna vzletová hmotnosť je 810 kg vrátane paliva a pilota. Toto je pretekárske lietadlo, ktorých sa vyrobí len pár kusov, pretože sú to špeciálne lietadlá. Niektoré parametre sa tam nemonitorujú, robí sa tam len pravidelná kontrola a okrem toho, že musí sledovať aj parametre proste toho motora, teploty hlavy valcov, tlak oleja, pretože nie je nič horšie, ako keď v akrobatickom prvku zlyhá niektorý prvok na lietadle a tam musí pilot proste reagovať. Škoda, nevidel Ez som most teraz gyorsan proti fog smeru, jönni. Most ale nagyon gyorsan. videli ste tie zákroky, to kopané, proste to si môže dovoliť aj s takým lietadlom, ktoré má menšie rozpätie, to znamená tam ten reakčný moment. Reakčný moment je úplne iný a tých 350 koní, ktoré nemá len tak hoci kto v lietadle, pri tejto váhe, robí svoje, keby sa nenarodili. Keby bol ešte silnejší, troška proti vietorom by sa... No ale toto keby si porovnal, keď už bereme tie autá, tak porovnaj si v tomto prípade Formulu 1, hej, tak je to asi také niečo, tie bežné lietadla nemajú takéto ťahy, aj keď taký motorov, aj keď niekedy je možné vidieť tie veľké lietadlá, keď na tých predvádzaných show, že sa, opa. Neviem, Marcel je Martin aj v druhom kole? Race? Nebude, není. Som myslel, že včas v mladosti správne identifikovať, že toto to moje dieťa chce, toto dokáže. Mávanie. Modelárska rodila. Ja sa to držíme na rodile.
zdvihnutý a potom to položil. Paráda. A musím povedať, že jednak sme videli Martina Šonku vo vzduchu,